tak tedy Rasťo Chvála už rozmýšľa, že ty kokos. Tak teším sa veľmi. Je to rally, ktorá je pre mňa však vždy taká, že niečo sa vystrojí a tak ďalej. V Lani sme prehrali s tesným rozdielom o víťazstvo. Uvidíme, ako bude, ale teraz je konkurencia šialená a tie rýchlostné skúšky kvázi nové v tomto období sú ťažké, no tak sa máme s čím popasovať, ale teším sa. 5, 4, 3, 2, 1, štart. Ľava 3 plus 2 na horizont. 10, pozor, prava 6, 7, Dureš. Prava 6, 7, Dureš, 30. Prava 2 minus, 50. Ľava 6, 6, guma. Ľava 6, 6, guma. Do pravej 2, 2, 2. 80. A pozor, pravá 5-6, pravá 5-6, guma. Pravá 3 na horizont. 100 a ľava 1, horizont 80. Ľava 1 a 30, pozor, ľava 6, 7. Ľava 6, 7, guma. Ale kurňava. A do pravej 2, 2. Rastí druhé miesto zatiaľ v šestkách, myslím si, že veľmi dobre, nejaký 6,4 za kundlakom. Áno, áno, je to akože super. Škoda Tomáš vypadol, akože jednak nám to trošku uľahčuje momentálne, ja musím byť v kľude, ale je to škoda, ale užili sme si to. Konečne som si tie serpentíny zo sirku užil, asi bolo treba tvrdšie gumy. Už som to mal moc meké, tu som lietal, ale prišli sme na taký limit, fajn, to bolo super. Že ideme, Zuzka, ľava 2, pravá 3 plus reš. Na horizont 80. 5, 4, 3, 2, 1, štart. Ľava 2 minus, do pravej 3 plus reš, na horizont 80. Horizont 80. A do ľavej 2 minus. 1, 2, 3 minus na konci. 1, 2, 3 minus na konci. Do pravej 2 a do ľavej 4 minus, bordel na horizont, rež moc, do pravej 2 a ľava 1 na horizont, do pravej 2 na horizont 30. A 100 a pozor, cez ľavú 2, cez most, skočí nemoc vľavo, 80, do pravej 1, nereš betón, pozor, a retardér zľava vysunutý. No skoro dosral. 30 most, v ľavej 2, 100. A cez pravú 5 betón krokom, pozor, do ľavej 7, oh, neviem, 30, pravá 1 zastávka a 50, pravá 5 plus na most. Ujaj, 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 uj
Beru zľava. Voda mi bliká. Musím spomaliť. 80, už len do pol kilometra, poď. Horizont 80, práva 2 minus, guma nereš. 80, ľava 2 minus, full. 100, do pravej 1 a 100. A most, pozor, ľava 4, 5. Ľava 4, 5. Už len 200 metrov. 80, práva 2, 2 minus. Dobre, drží sa to. 80, horizont stredom. 150 a do pravej 3 plus guma. Pravá 3 plus guma a 80, do pravej 3, 3 do cieľa. Neviem, bliká voda. Pravá 3, 3 do cieľa. Dobre, už to uber. A čo, že by sme buchli dačo a chladič? Neviem. Máš za sebou nejakú vodu? A nemám. 23 sekúnd na rozpovedanie o tejto rally. Blíži mi už koľka, zažili sme všetko, čo sa dalo, doliali sme, mali sme miestami vyššiu spotrebu vody ako benzínu. Skrátka, je to tá rally, chlapi vymenili chladič, všetko je fajn, takže ideme nejak, tu už musíme udržať, no. Rasťo, dneska to nejako moc nevyšlo. Ale aj také bývajú dni. Áno, paradoxne sa teraz cítim, ako keby som vyhral. Lebo po tom všetkom, čo sme zažili, dvojsť do cieľa. Super, zobrali sme nejaké body. A zase takto by to bolo možno trošku nespravodlivé, že ten Tomáš vypadol na začiatku. Tak sa to skomplikovalo aj mne, ale užili sme si tú rally v plnej kráse, so všetkým prezúvaním. No, bolo toho strašne veľa, došlo to v núdzovom režime. Asi sme nejaký senzor trhli tým defektom, takže nakopli sme auto na silu, nič na ňom, nič nevidieť na displeji, nič ako keby neexistovalo, ale išlo a je tu, takže super. Došli ste, super, tak vítajte. Tak, nakoniec, predsa len v cieli, škoda, pretože Rasťo Kvála,